Podmaľbe na sklo sa Lenka Bolová dostala pred 12 rokmi na podujatí Dní majstrov úľu. Dnes touto technikou maľuje príbehy z ľudových piesní, slovenské tradície, či ako kedysi vyzeral bežný život na vidieku, ale aj vlastné spomienky na detstvo. Ak sme boli deti, ak sme sa hrávali na lúke, však keď sme mali iný život, jak majú dnešné deti. Aj kravičky sme sa tak tiež pomedzi hrávali, keď ešte boli tieto družstvá. Podmaľba na sklo patrí medzi starobilé výtvarné techniky, ktoré siahajú až do obdobia renesancie. Pre autora je špecifická tým, že celý obraz vzniká opačne, teda zrkadlovo. Takže keď nástroj napríklad dám niekomu, že dám kladivo alebo nejaký valašku, tak všetko do ľavej ruky. Keďže po otočení na lícnu stranu, tak potom je to v pravej ruke. Aj preto je pri tejto technike kľúčová trpezlivosť. Autorka pracuje s akrylovými farbami a jednotlivé vrstvy nanáša postupne. Jeden obraz jej môže trvať aj 2 týždne. Najviac času pritom zabierajú detaily, najmä pri maľbe krojov. Ono záleží od toho, aký je kroj. Napríklad čičmiansky kroj, no to mi toho trvalo, lebo tam potrebujem, aby každá jedna vrstva, jedna farba dobre vyschla, aby sa mohla aplikovať ďalšia vrstva. Jej diela si aktuálne môžete pozrieť na výstave Slovensko moje na skle maľované a odkazuje na to, čo je autorke najbližšie. Tuto návštevníci môžu vidieť celého Slovenska výjavy, rôzne na poli, práce na poli. Veľmi mi imponuje výroba chleba alebo mladí ľudia okolo domu stále, čo je žatva, viňarské, veľmi obľúbe sú u pánov viňarské tematiky. Tak ako sa volá, kedy podávali s ústnym podaním, tak ja to tak podávam na sklo. Mnohí sa už pri nej pristavili, pozerajú si obrazy a majú záujem si možno aj niektoré zadovážiť. Autorka hovorí, že hoci zobrazuje bežný život slovenského vidieka, ktorý nebol vždy jednoduchý, do svojich obrazov sa snaží vniesť aj humor. Výstava v Krajskej knižnici Karola Kmeďka potrvá do konca apríla. Soňa Šimorová, televízia Nitrička.